Takže čau, ja som Propejko a dneska si ukážeme mojich top 5 najvzácnejších plechoviek, ktoré mám v mojej celej zbierke. Ešte pred začiatkom videa dajte like a odber, pretože sa blížime k 200 odberom, čo je celkom dobrá hranica a ja už tu neviem obkecavať. Ideme na to. OK, takže ja už som sa presnul ku zbierke, takže to mám moju zbierku. My sa rovno spoločne na to pozrieť. Ako prvý monster, ktorú máme Juiced Mango Loco, je to teda zo série Juiced. Je to teda mexický, ako vidíte. Rok výroby je 2022, je vzácny preto, lebo je z Mexika, takže sa ťažko zohnáva, hlavne tu v Európe. Odhadovaná cena je ako 15 eur, keď je v top stave. Táto v top stave úplne nie, takže odhadovaná cena bude tak 10 alebo 12. A som ju nekúpil, ja som ju vlastne dostal, ale vyzerá veľmi pekne. Ako ďalšiu plechovku tu mám Monster Chaos, je to Chaos z 3. generácie. Rok výroby je 2011, takže od roku 2013 sa nevyrába, preto je vzácny, bola to moja vysnená plechovka. Kúpil som si ju v roku 2024. Určite toho neľutujem, je strašne pekná. Odhadovaná cena už nie je teraz taká vysoká ako bola, odhadovaná cena je nejakých 10 eur, ale si myslím, že za tú cenu je určite pekná. Ako ďalší monster tu máme Java Swiss Chocolate, je to monster z série Java, je to kávový monster. Swiss Chocolate preto, lebo je inšpirovaný Švajčiarskom a švajčiarskými horami, ako vidíte. Za mňa dosť pekný, tento monster pochádza z USA, takže má 473 ml, rok výroby 2014, takže je celkom nový na tú dobu, má americké víčko a jeho cena sa pohybuje okolo 20 až 40 eur. Ja som si ho kúpil, jednu ešte mám za sebou semka, takže jedna je na predaj, takže kto by chcel, určite mi píšte. Obidve sú v top staviku, otvorené zo zhora, bohužiaľ. A ja som k nemu prišiel a som si ju kúpil ešte s ďalšími javami, ktoré som predal. Ako ďalší, to je môj vysnený monster, čo bol doteraz, je to Mixed 2. generácie. Tento monster je nemecký, ale sú aj ďalšie krajiny, ale tento konkrétne pochádza z Nemecka. Rok výroby 2018, takže je dosť nový, ale už sa nevyrába, preto je aj vzácny. Jeho cena sa pohybuje okolo 20 eur, 15 až 20 eur, ale videl som ich predávať aj za oveľa viac. Pokiaľ by bol otvorený zo spoda, tak kľudne aj 30 eur zaň ho viete dostať. Ja som si ho kúpil spoločne aj s tou Swiss Chocolate, ešte tou druhou, ktorá je na predaj, a ešte s nejakými inými monstrami za iba 15 eur. Takže za mňa sa to veľmi vyplatilo. No a ako posledný monster a môj najvzácnejší monster z celej zbierky je Dragon Tea White Tea top stave. Ani nemusím asi vysvetľovať, prečo je vzácny a prečo je taký drahý. Je to teda z roku, neviem ani koľko pre istotu, takže to vám moc nepoviem, to som si nezisťoval. Tento monster pochádza teda taktiež z USA, takže je americký, USA, má 470 ml, má takéto fialové ičko, čierny vršok a jeho cena sa pohybuje okolo 30 eur. A tak to vyzerá. K nemu je ešte Dragon Tea Green Tea a Dragon Tea Verba Mate. To môžete vidieť momentálne na obrazovke. Takže hej, to bolo mojich top 5 najvzácnejších monstrov zo zbierky. Určite to nie je všetky, určite tu mám nejaké ďalšie vzácne. A ako je napríklad tento Apex 2021, ktorý je plný a oveľa viac vzácnych plechoviek mám, ale to bol len taký vlastne výcuc z mojej zbierky, čo má asi tak
takú väčšiu hodnotu. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber, som rád, že ste to pozerali a ja sa s vami teším u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau.